V minulých dňoch otvorili v Písku lyžiarsky štadión, na ktorom je zjazdová dráha s povrchom z umelej hmoty. Je to doklad obetavej práce brigádnikov, najmä z lyžiarskeho oddielu Spartak, ktorí vykonali prácu za 1 750 000 korún pri skutočných nákladoch 920 000 korún. Štadión je súčasťou areálu zdravia, ktorý budujú v Písku v rámci volebného programu. Na svahu je inštalovaný výťah a elektrické osvetlenie. Podľa stupňa sklonu svahu sa dajú vykonávať všetky druhy cvikov, lebo nemenný povrch dáva rovnaké možnosti pre všetkých lyžiarov.